Na poslednom tohtoročnom rokovaní sa 10. decembra stretli poslanci mestského zastupiteľstva v Tornali. Zhodnotenie roka a vyhlásenie najlepších športovcov za rok 2015 v jednotlivých oddieloch ETC Filakovo malo sviatočnú atmosféru. V Dome kultúry v Rimavskej Sobote sa konal už 13. ročník benefičného koncertu Územného spolku Slovenského Červeného kríža. Opatovou sa niesli koledy i vôňa kotlíkovej kapustnice. Na poslednom tohtoročnom rokovaní sa vo štvrtok 10. decembra stretli poslanci mestského zastupiteľstva v Tornali. Program rokovania obsahoval celkovo až 30 bodov a tak jeho začiatok naplánovali už na 9. hodinu. Prvou novinkou tohto zasadania bol nový elektronický spôsob hlasovania, ktorý nahradil doteraz používaný systém hlasovacích lístkov. Ako sme sa presvedčili už na tomto rokovaní, nový spôsob výrazne urýchli celé rokovanie. V dopoludnejšej časti rokovania tornálskych poslancov bola naplánovaná prezentácia troch investorov, ktorí by už v budúcom roku mali v meste vytvoriť viac ako 150 nových pracovných miest. Ako prvý sa poslancom predstavil zástupca firmy Čaroslovenských byliniek, ktorá bude pôsobiť v Hnedom priemyselnom parku. Jedná sa o výrobu kapsúl, ktoré majú momentálne vo svete stúpajúcu tendenciu. A chceme sa zaoberať do týchto kapsúl plnením čajov. Nie káv, ale čajov, hlavne bylinkových čajov. A tento sortiment chceme rozdeliť pre bežných používateľov a potom zároveň aj pre lekárne na prevenciu pred chorobami. Firma plánuje preinvestovať približne 3 milióny eur a v prvej etape zamestná 30 ľudí. Druhým investorom, s ktorým vedenie mesta rokovalo viac ako pol druhá roka, je česká firma Karman z Uničova. Táto firma, zaoberajúca sa výrobou drevených mozaikových podlách, už odkúpila areál bývalého agropodniku pri Cintoríne. Celková investícia 10 až 15 miliónov eur. V rámci toho, že sme projekt plánovali bez dotace, tak byl plánovaný až do roku 2020, ale v rámci toho, kdyby sa nám podařilo dotaci získat, tak samozřejmě by měl být ukončen pak už v roce 2018 kompletně, a tím pádem by ty pracovní místa měly vzniknout poměrně rychleji. Budoucí zaměstnanci budou od úplně dělnických profesí, kde nepotřebujeme žádné vzdělání a podobně, až po obsluhu CNC strojů, kde naopak budeme chtít kvalitní, kvalifikované pracovníky. No a třetí firmou, která tiež podniká v oblasti zpracování dřeva, je firma Woodemix z Rožňavy. Naším záměrem je zriadiť v Tornali v časti Králik prevádzku, vlastně pilárskou prevádzku na bukovou guľatinu. Je to zámer, ktorý by sme chceli realizovať Tornali začiatkom budúceho roka, to znamená v prvej fáze január, február, respektíve prvý kvartál by sa mali začať tie realizačné práce. Znamenalo by to pre nás vlastne investíciu v rozsahu v tej prvej fáze 1,8 až 2,5 milióna eur. Pre samotné mesto by to znamenalo možnosť vytvorenia aj pre nás samozrejme nových pracovných miest v rozsahu 25 až 30 v rôznych pracovných pozíciách. Samozrejme, že títo investori okrem toho, že vytvoria najmä pre Tornálčanov niekoľko desiatok nových pracovných príležitostí, znamenajú aj značný prínos pre mestskú kasu. Však dane aj oni platia, dúfam, že budú. A proste aj toto je ako nesmierne dôležité. A do obeda som zdôraznila, ešte raz hovorím, ako pre nás a pri týchto jednaniach je dôležité, že aj tie pozície vedúcich pracovníkov obsadzujeme našimi ľuďmi, našimi občanmi a tým pádom vzdelaní ľudia, stredoškolskí, prípadne vysokoškolskí, si vedia tiež už tu nájsť prácu a toto je pre nás veľkým prínosom, neodídu. K ďalším prejednaným bodom viac ako 8-hodinového rokovania tornálskych poslancov sa ešte vrátime aj v nasledujúcich vysielaniach týždenníka. Predvianočnú náladu, zhodnotenie celého roka i slávnostné ocenenie najlepších športovcov sa rozhodli spojiť členovia Komisie pre školstvo, mládež a šport pri Mestskom zastupiteľstve vo Filakove a vedenie občianskeho združenia FTC Filakovo. A tak sa ani nie dva týždne pred Vianocami na vskutku netradičnom mieste stretlo vyše 80 športovcov, členov jednotlivých oddielov FTC spolu s vedením mesta a svojho občianskeho združenia. Miestom stretnutia bola ešte stále pomerne nová Kálaj vináreň, kde ich okrem oficiálneho posedenia a slávnostného aktu vyhlasovania tých najlepších čakalo neskôr i bohaté pohostenie a neformálna voľná zábava.
Začínalo sa však celkom vážne, hodnotiacimi správami jednotlivých oddielov z činnosti a úspechov počas tohto roka. Hodnotil a ďakoval aj prezident FTC. Túto tradíciu začal môj predchodca Ferko Mojzež a tá aktivita sa mi veľmi páčila. Rozhodli sme sa v nej pokračovať, nakoľko je treba, aby ľudia v meste Filakov vedeli, kto ich reprezentuje a že dosahujú veľmi kvalitné a dobré výsledky vzornou reprezentáciou mesta. Občianske združenie prichystalo aj záverečné posedenie za účelom vyhodnotenia komplet celého roka všetkých oddielov. Všetky oddiely vzorne reprezentovali mesto Filakovo. Cením si ich aktivitu a naozaj tak ako v meste Filakovo, tak aj mimo neho vzorne reprezentovali. Som na ich činnosť veľmi hrdý a vďaka patrí aj všetkým sponzorom a všetkým občanom, ktorí pomohli, všetkým trénerom, funkcionárom, ktorí naozaj počas celého roka aktívne pristupovali a pomáhali Filakovu a svoj voľný čas venovali športu. Taktiež by som chcel poďakovať fanúšikom, ktorí Filakovo v každých športoch hojne navštevujú, hlavne futbal, nakoľko patríme možno v stredoslovenskom kraji k mužstvám, ktoré majú najvyššiu návštevnosť. Veľmi pekne im ďakujem. Na záver by som chcel poďakovať hlavne vedeniu mesta Filakovo za to, že nám poskytujú naozaj kvalitné priestory a finančné prostriedky, v ktorých môžeme vykonávať šport v meste Filakovo naozaj na kvalitnej a vysokej úrovni. Hoci správy zabrali úvodnú poldruhá hodinku stretnutia, treba vedieť, že pod FTC patrí momentálne už 6 oficiálnych športových oddielov. Okrem tradičného futbalu a kolkárov dosahujú už niekoľko rokov skvelé výsledky šachisti. Trošku menej aj stolní tenisti, no a v posledných mesiacoch pribudli k úspešným športovým reprezentantom siloví trojbojári a tiež cyklisti. Spravodlivá rovnoúmerná podpora týchto klubov vedením občianskeho združenia prináša svoje ovocie nielen množstvom ocenení, ktorých jednotliví športovci nosia domov stále viac, ale aj tým, že rastie záujem o tieto nové športy v radoch verejnosti a dokonca u mládeže. Práve preto podporovanie športu v meste pokladá za dôležité aj vedenie mesta. Po vypočutí výročných správ všetkých našich oddielov, ktoré fungujú pod občianskym združením FTC, sme boli naozaj veľmi spokojní a musím povedať, že nás to naplňa obdivom, aké krásne výsledky naši športovci dosahovali aj v tomto roku. Snažíme sa im naďalej vytvárať také podmienky, aby sa mohli naplno venovať len športu a dosahovaniu tých výsledkov. Osobne ma veľmi teší, že rodina športovcov pod FTC rozrástla o ďalšie oddiely alebo o zárodky oddielov. Sú to konkrétne siloví trojbojáci a cyklisti, ktorí už v tomto roku priniesli niekoľko krásnych ocenení z rôznych súťaží, takže aj im držíme palce. Samozrejme do budúceho roka sú asi takými najväčšími výzvami, aby naše mužstvo futbalové postúpilo do 3. ligy a takisto, aby sa naši kolkári vedeli vybojovať naspäť do extraligy, takže im zvlášť držíme palce, ale aj ostatným. A chcel by som aj touto cestou poďakovať vedeniu občianskeho združenia FTC, hlavne aj pánovi prezidentovi, že vytvára aj pomocou sponzorov, aj pomocou mesta také podmienky, aké vytvára. A hlavne, že vie týchto všetkých športovcov tak krásne držať pokope, že sme, môžem povedať, vzorom pre celé široké okolie. Chodia ku nám aj z iných miest, iných obcí, ale aj z okolitých miest, aj okresných miest sa radiť. Ako vieme, takto krásne zosúľadiť rôzne oddiely, takže mu v tejto práci gratulujem. To, že šport u nás nie je len doménou dospelých a zväčša pánov, potvrdzuje zaslúžená nominácia najmladšej laureátky na cenu Športovec roka. Majsterkou Slovenska, druhou na majstrovstvách Európskej únie a 34. na majstrovstvách sveta mládeže v šachu je len 8-ročná Lucka Kapičáková. A bola aj najmladšou účastníčkou celého slávnostného vyhodnocovania. Za prítomnosti svojej maminky nám odpovedala na pár otázok. Spýtali sme sa, či je ťažšie naučiť sa hrať šach alebo chodiť na súťaže. Ani jedno, ani druhé nebolo ťažké, lebo na prvom turnaji som už vyhrala. Takže si mala radosť z výhry a to ťa tak hnalo dopredu? Áno. A kto ťa naučil hrať šach? Alexander Lavrenčík. A to je ti rodina alebo nejaký kamarát v rodine? Rodina. Dobre. A ktorú tú cenu si tak ceníš najviac, v ktorej krajine, keď si bola? Keď sa bola v Grécku. Tam bolo najlepšie alebo tam si vyhrala najvyššiu cenu?
to bolo najlepšie. Ďalší mladý talent reprezentuje Filiakovo v kolkárskom športe a jeho výkony často prekonávajú aj niektorých dospelých reprezentantov. Ktoré umiestnenie teší najviac jeho a kto je jeho vzorom? Druhé miesto na majstrovstvách Slovenska v Trostiny. A mojim najlepším vzorom je Zavarkový Jomuž, ktorý je držiteľ svetového rekordu 729 zvavených koukov. A tvoj najlepší výkon je koľko? 547 koukov. A hráš za akú ligu? Hrám za prvú ligu, Dorast, Filiakovo. Kto ťa naučil hrať koľky? No tak pani učiteľka Bábevová robila nábor, akože v školstve. Vybrala nás, aby sme prišli do koukárňa. Odtedy držím už 5 rokov. A tak ešte doplníme mená ďalších ocenených reprezentantov aktívneho pohybu a nášho mesta. Za najlepšieho futbalistu bol vyhlásený Kornel Telek. Za oddiel silového trojboja ocenili Ondreja Oláha. Zo stolných tenistov si ocenenie určite zaslúžil inžinier Peter Pál. A pribudol aj cyklistický oddiel a úspešným cyklistom sa stal Dávid Kaško. Oceneným aj my blahoželáme a za všetkých divákov či fanúšikov želáme všetkým filiakovským športovcom veľa zdravia a úspechov aj v novej športovej sezóne. FTC do toho. Miestny odbor Matice Slovenskej v Rimavskej Sobote od roku 2000 v rámci projektu Historické osobnosti Gemera a Malohontu viac menej pravidelne rozširuje alej dejateľov na námestí Štefana Marka Daxnera. Posledne v roku 2012 v rámci štvrtej etapy pribudli busty ďalších dvoch národovcov a rodákov Ladislava Bartolomejdesa a Juraja Palkoviča. Momentálne máme 12 búst a jednu sochu, jedinú sochu Pavla Dobšinského na celom svete. Teraz sme osadili, keďže sa jedná o rok Štúrov, Ľudovíta Štúra, 2015 vyhlásilo Ministerstvo kultúry za rok Ľudovíta Štúra, tak sme práve pokračovali v tejto aleji Štúrovcami našimi, Danielom Gabrielom Lichardom a Bohušom Nosákom Nezabudovom, ktorý bol jeden z najbližších spolupracovníkov Ľudovíta Štúra, spolu aj s Petrom Kellnerom Hostinským, ktorý má tú bustu už od roku 2007 a ďalší bol samovozár, ktorý má zatiaľ len pamätnú tabuľu na námestí naproti katolíckeho kostola, kde ho na smrť ubili. Bohuslav Nosák Nezabudov a Daniel Gabriel Lichard, ktorým boli teraz busty odhalené, patrili medzi obetavých štúrovcov a mali zásluhy pri písaní a vydávaní literárnych diel širokého zamerania a ich pôsobenie v regióne Gemer-Malohont. Daniel Gabriel Lichard chodil sem do ľudovej školy, neskôr bol kaplanom u Pavla Jozefiho, ktorý je považovaný za duchovného vodcu gemersko-malohontských štúrovcov a Daniel Gabriel Lichard je prvým profesionálnym slovenským novinárom. Bohuš Nosák Nezabudov bol jeden z najbližších spolupracovníkov a bol zástupcom šéfredaktora v redakcii Slovenských národných novín, keď vznikli, čiže zástupcom samotného Ľudovíta Štúra. Odhalenia búst sa okrem mnohých predstaviteľov spoločenského a kultúrneho života zúčastnil predseda Matice Slovenskej Marian Tkáč, aj primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Som skutočne úprimne rád, že vás môžem všetkých pozdraviť ako primátor mesta Rimavskej Soboty pri tejto vzácnej príležitosti, ktorá je venovaná spomienke na ďalších významných slovenských dejateľov Bohuslava Nosáka Nezabudova a Daniela Gabriela Lichardta. Autorom búst, ktoré sú približne 50 cm vysoké a spolu s podstavcom majú viac ako 2 metre, je akademický sochár Milan Ormandík z Kremnice. Tak sme radi, že nás po dlhom čase opäť podporilo Ministerstvo kultúry a aj Banskobystrický samosprávny kraj. Ak sa matičiarom podarí získať financie, radi by v aleji dejateľov osadili aj ďalšie busty. Ďalej by mali byť tí traja rozprávkári, ktorí by mohli byť umiestnení z druhej strany vchodu tohto zadného pri kultúrnom dome. A to by mal byť Samuel Reuss, ktorý je považovaný za zakladateľa zberateľského hnutia štúrovcov. Jeho pokračovateľmi boli Jonatán Dobroslav Čipka, rodák z Tisovca a August Horislav Škultéty, ktorý tiež pôsobil, obidvaja pôsobili ako kaplani u Pavla Jozefiho v Tisovci. Pán Dragýsky verí, že nakoniec sa peniaze podarí získať a alej dejateľov na námestí Štefana Marka Daxnera sa stane skutočne tým miestom,
ktoré bude nielen Rimavsko-Soboťanom, ale aj cudzím návštevníkom pripomínať neľahký boj za národné obrodenie. Na začiatok decembra sa v Lučenci netešia len deti. Aj seniori z denného centra v Opatovej majú dôvod na radosť. Pravidelne na Sviatok svätého Mikuláša sa schádzajú na Mikulášskom večierku. Je to už skôr o radosti zo stretnutia a priateľského rozhovoru ako o darčekoch. Seniorov potešilo na úvod vystúpenie detí zo základnej školy s materskou školou v Opatovej. Dneska sa stretávame, lebo toto sú všetko mladé dievčatá a im patrí Mikuláš. Čiže aj k ním príde dneska Mikuláš, budú detičky vystupovať zo školy a budeme sa tešiť z toho, že sme ešte zdraví. V Opatovej sa do života klubu zapája až 60 aktívnych seniorov. Spoločné stretnutie prišla svojou účasťou podporiť aj primátorka Lučenca Alexandra Pivková. Všetkým zaželala pekné a pokojné prichádzajúce vianočné sviatky a hlavne veľa zdravia. A čo by to bolo za mikulášsky večierok bez Mikuláša a čerta? Spoločne každému rozdali sladkú odmenu. Od primátorky. Prišli sme medzi vám a prišla som aj za vdovami. Prišiel. Most mám dobrý. Prefinkáni. Pošteklím vás. Postiska. Aj dobre vám urobím. Stretávame sa raz mesačne a utorky a štvrtky máme, kde sa chodí. Karty sa hrajú a tak. A raz mesačne sa furt niečo robí, napríklad rôzne posedenia, výlety a také. Seniori sa v klube stretávajú pravidelne priemerne dvakrát do mesiaca. Už teraz si plánujú aktivity na budúci rok. Prvá akcia, máme novoročnú kapusnicu, vo februári máme fašiangy, v marci máme deň úcty k starším, v apríli máme brigádu, riadíme si. Jožko, zaspieva dačo. Klárika, zaspievaj. Program Radostné Vianoce, ktorý už niekoľko rokov v tomto adventnom období pripravovalo Rimavsko-Sobotské mestské kultúrne stredisko, sa tohto roku dosť výrazne zmenil. Divadelnú sálu Domu kultúry, kde kultúrny program v predchádzajúcich rokoch prebiehal, nahradil vestibul prízemia s improvizovaným malým pódium. Teraz ste kúsok pozmenili imidž tohto sviatku alebo tohto podujatia. Prečo? No, aby bol radosnejší. Takto sme, nie sme oddelení výškou pódia, ale sme všetci spolu. Tak si užívame tie dary ducha a aj to, čo môžeme si kúpiť jedno druhému, aj to, čo kúpiť sa nedá. A najmä to, čo sa nedá, tak to užívame bezprostrednejšie. Burza vianočných nápadov, ako znie inovovaný názov programu Radostné Vianoce, teda okrem kultúrneho programu ponúkala pre šikovných remeselníkov, ale aj organizácie, možnosť odprezentovať a finančne zhodnotiť svoju kreativitu a zručnosť. Na burze sa teda ponúkali rôzne ručne vyrobené veci, vianočné ozdoby, dekorácie, prírodné mydielka, šperky, rezbárske výrobky, domáce dobroty, perníky či prírodné produkty z oblasti včelárstva. Nechýbal ani tradičný vianočný punč a čerstvo upečené wafle. Burza však mala aj nesporný charitatívny rozmer. Tu za mnou je aj burza opotrebovaných vecí, ktorá funguje tak, že zoberiete si a niečo dáte. Musíme si to všetko zocvičiť. Nie je to také jednoduché, tie začiatky sú všetky ťažké, ale myslím si, že by toto mohlo byť prvý raz a potom zase na jar a zase v lete a na jeseň a tak. Zvyšné veci z burzy pomôžu spríjemniť život klientom v krízovom centre, detských domovoch a ľuďom v hmotnej núdzi. Podstatnú časť celodenného programu však tvorili kultúrne vystúpenie. Dopoludnia sme už užili pre krásne vystúpenie detského speváckeho zboru Muška a detičiek z materskej školy Daxnerovej a Rimavy. Veľmi, veľmi sme sa z nich tešili a na popoludnie máme vystúpenie tanečného odboru základnej umeleckej školy pripravené. V takých polhodinových blokoch budeme striedať, potom folklórny súbor Hájik,
s koledníckym pásmom. Základná umelecká škola pre nás pripravila aj hudobné vystúpenie, nielen tanečné, a prídu aj ženy z Feminy z Veľkého Blhu. Miešaný spevácky zbor Bonafide nemôže chýbať. Takisto nemôže chýbať detský folklórny súbor Kišgömör a Podkovička s Rimavanom s vianočným vystúpením, ako by to bolo bez nich. Podľa toho, čo sme počas celého dňa počuli od návštevníkov burzy, zdá sa, že zmena prospela. Zdá sa mi, nemáme veľké oči, ale zdá sa mi podľa toho, ako to tu sa vyvíja, a to sme pred poludním stále, že by to nemusel byť neplatný pokus. Pre tých, ktorí si ešte do sýtosti chcú vychutnať jedinečnú predvianočnú atmosféru, dávam do pozornosti vianočné trhy, ktoré sa na hlavnom námestí v Rimavskej Sobote budú konať v stredu 16. a vo štvrtok 17. decembra. Lučencom sa v 2. decembrový piatok nesli koledy, vôňa dobrého jedla a predvianočná atmosféra. Na autobusovej zastávke v Opatovej sa zišli všetci tí, ktorí si chceli vychutnať sviatočnú atmosféru opatovskej vianočnej veselice. Prvý ročník spoločenského podujatia má byť podľa organizátora začiatkom novej tradície. Rozhodli sme sa preto, lebo sme chceli do Opatovej priniesť kultúrny život a chceli sme ukázať vlastne aj okoliu ostatnej časti mesta Lučeniec, že sa tu vieme baviť a vieme robiť pekné akcie. Máme bohatý kultúrny program, uvádza to Jožo Pročko. Ďalej tu máme základnú umeleckú školu pri základnej škole v Opatovej, takisto základná umelecká škola pri prvom súkromnom gymnáziu na Gemerskej ulici. Máme tu triálový, cyklotriálový klub a máme tu takisto aj folklórny súbor, ktorý takisto bude učinkovať. Pohodovú atmosféru okrem pestrého kultúrneho programu dotvorili aj tradičné predvianočné špeciality. Ľudia mohli svojim chuťovým bunkám uľahodiť hneď niekoľkými spôsobmi. Okrem kapusnice tu máme ešte ďalšie stánky, kde si vás môžu pochutať na ostatných špecialitách, od pečených klobás, jaterníc, takisto medovníkov, takisto, ja neviem, sladkosti ostatných pre deti. Spomedzi pestrých vôní vynikala aroma kotlíkovej kapusnice. Prvý ročník súťaže varenia tejto tradičnej pochuťky si prišlo vyskúšať 13 tímov nielen z Lučenca. Svojich zástupcov mala aj Opatová. Varíme len z kvalitných surovín, dobrej domácej klobásy, dobrého meska a dobrej kapusty. S navarenou kapusnicou nerobíme nič, dáme to dobrým ľuďom, susedom a na dobro Opatovej. Odborná porota hodnotila nielen chuť kotlíkovej špeciality, ale aj tímový vzhľad či zábavu, ktorú dokázali družstva rozprúdiť. Kuchári sa skutočne snažili, keďže na víťazov čakali lákavé ceny. Prvou cenou je pečené prasa a druhá cena je prosciutto veľké, tretia cena je balíček korení plus jedna veľká varecha a samozrejme, že víťaz sa zapíše na putovný kotlík nerezový, ktorý bude nasledovať na ďalšie ročníky. Víťazstvo si nakoniec odnieslo družstvo Rozprávková kapusnica. Druhé miesto obsadili Čertice, bronz získal tým z domova sociálnych služieb Ambra a kuchárom z Panických Draviec sa ušla cena útechy v podobe sudu piva. Ďakujeme, že ste December je nielen posledným mesiacom v roku, ale aj obdobím čakania na najkrajšie sviatky. Vianočná výzdoba v obchodoch, centrách, školách i na námestiach a uliciach, adventná nálada v domácnostiach spojená s upratovaním i prípravou na štedré sviatky. Televízne i rozhlasové programy, všetko je o čakaní na čarovné Vianoce. A o tom bol aj tretí adventný víkend v Mestskom kultúrnom stredisku vo Firakove. Tretia sviečka na adventnom venci symbolizuje radosť, je silou a energiou života a práve to pospletali symbolicky do krásneho kultúrneho programu deti a pedagógovia firakovských, materských i základných škôl, základnej umeleckej školy a detského folklórneho súboru Jánošík.
Úvodné bloky patrili malým škôlkárom, mažoretky, mikulášovia i snehuliaci, pesničky či básničky pripravili s deťmi učiteľky materských škôl zo Štúrovej a Daxnerovej ulici. Nuž a bolo to ozaj milé navodenie sviatočnej atmosféry. Nabitá sála Mestského kultúrneho strediska nešetrila potleskom a drobce si svoje verejné vystúpenia v skutku užívali. Nech láska nie je len na papieri, nech každý s každým žije v miery, nech život plynie ako rozprávočka, veď najkrajšie sú šťastné detské očká. Veď koľko radosti a šťastia rozdáte, toľko sa ich sami dočkáte. Tak čo želať, na čo vinše, veď každý človek chce vždy inšie. Možno sa aj krajších vinšov dočkáte. My vám prajeme, nech sa splní to, čo sami si želáte. Podarené a zaujímavé pásma, tanečné čísla aj spevácke vystúpenia obsahovali programové bloky žiakov základných škôl na Školskej ulici a na Farskej lúke. Tajomný dátum 13. decembra patril aj všetkým bosorkám a duchom, vlastne skôr Luciám. Vymetaním rohov a čarovaním predovšetkým vinšovaním všetkého dobrého si plné javisko Lucii pripomenulo niektoré slovenské ľudové zvyky i to, že od Lucie do Vianoc každá noc má svoju moc. Ľudové tradície priniesli i ďalšie pásma, popredkávané peknými zimnými pesničkami či tancami a završilo ich vystúpenie novej kapely zo základnej umeleckej školy. Husle, gitara, akordeón i syntetizátor vylúdili tiež vianočnú náladu a publikum už čakalo na záverečný blok programu. Narodenie Ježiška a príchod troch kráľov, dedinské páračky a iné zvyky priblížili deťurence i väčšie dievčatá folklórneho súboru Jánošík. Veľká vďaka patrí všetkým divákom, ktorí si krásny program užili až do úplného konca a ktorí nenechali svoje deti rušiť čarovnú atmosféru Vianoc. Všetkým ľuďom dobrej vôle hlavne veľa zdravia a rodinnej pohody v celom budúcom roku želajú Fidakovskí matičiari. Medovníky, punč i kreatívne ručne robené vianočné dekorácie. Aj toto zaplnilo v 2. decembrovú sobotu priestory Lučeneckej mestskej tržnice, kde sa už po druhýkrát konal malý vianočný trh šikovných rúk. Návštevníci i predajcovia si na benefičnej akcii pripomenuli zmysel blížiacich sa sviatkov. Je to taký, že predvoj vlastne vianočných trhov. Robívame to vždy, teda snažili, tento druhý ročník sa snažili robiť tak, ako aj v Lani, týždeň pred vianočnými trhmi, ktoré organizuje mesto Lučenec. A jedná sa o dobročinnú akciu, benefičnú akciu, kde vlastne dávame priestor na bezplatný predaj sociálnym zariadeniam, školám, lučeneckým, vlastne rôznym občianským združeniam, aby mali možnosť odprezentovať svoje výrobky, vlastne mali možnosť prejaviť svoju kreativitu a zároveň sa takýmto spôsobom nejak pomôcť tým, že vlastne zarobené peňažky budú môcť použiť na nákup napríklad materiálu na ďalšiu svoju činnosť. Predvianočnú atmosféru dotvorili koledy i vystúpenia detí z občianskeho združenia CESPOM. Svoje výrobky prišli odprezentovať domovy sociálnych služieb Slatinka a Libertas, občianske združenia Za dôstojný život a istota, CESPOM a Divožienky. Školy zastupovala základná škola s materskou školou v Opatovej, odborné učilište internátne, stredná odborná škola hotelových služieb a dopravy a špeciálna základná škola. Tvorbu šikovných rúk predstavil aj detský domov Pastelka a denné centrum Dúhový domček. Predávame rôzne výrobky od papierov, z jednoduchého papiera vyrobených, vianočných stromčekov maličkých, hviezdičiek ozdobných, potom sú to z flaušu rôzne vianočné ozdobky, a najchutnejšie myslím si, že to vianočné pečivo. Výroba dekorácií či vianočného pečiva má na klientov sociálnych zariadení pozitívne účinky. Okrem toho, že nadobudnú nové zručnosti, sa svojimi výrobkami môžu prezentovať v spoločnosti na podobných akciách. Prišli sme na tieto charitatívne trhy s úmyslom trošku sa prezentovať, predstaviť, trošku sa dostať do povedomia ľudí a samozrejme trošku dostať do povedomia tých klientov, ktorí aspoň trošku pomáhajú pri výrobe tých výrobkov. Niektorí viacej, niektorí menej, niektorí trošku len ozdobkami, niektorí vykrajovaním pečiva vianočného. A vlastne trošku ich tak prezentovať vo verejnosti, že teda aj oni majú nejakú hodnotu v našej spoločnosti a vedia niečím prispieť.
utorok 8. decembra podvečer sa v divadelnej sále Domu kultúry konal už 13. ročník benefičného koncertu Územného spolku Slovenského Červeného kríža v Rimavskej Sobote Ľudia ľuďom. Organizátori z Územného spolku sa už tradične spoliehajú na to, že práve v tomto predvianočnom období majú ľudia k sebe o čosi bližšie a neraz podporia aj takú iniciatívu, okolo ktorej v bežnom roku prejdú bez väčšieho záujmu. Ten adventný čas je vlastne taký, kedy ľudia k sebe sú si bližšie, radi by pomáhali druhým a práve preto si myslím, že aj Červený kríž má tu svoje miesto, organizácia, ktorá práve pomáha druhým a preto práve v tomto adventnom čase organizujeme naše už tradičné benefičné programy. V bohatom, takmer dvojhodinovom kultúrnom programe bez nároku na honorár vystúpili nielen tradiční účinkujúci, ale bolo aj niekoľko noviniek. V programe vystúpili miešaný spevácky zbor Blaha Luisa, mažoretky Estrela Rimavská Sobota, Vladimír Sihlský z Českého Brezova, tanečníci Sambet z Rožňavy či folklórny súbor Rimavan, ako aj deti zo súboru Podkovička. Zaspievať prišli aj deti z reedukačného centra v Čerenčanoch. Všetci účinkujúci vystupujú bezplatne, a môžem povedať, že naozaj sa nám darí. Program zostavuje pán doktor Piriarík, náš predseda územného spolku. A nemá problém, každého, koho osloví, veľmi ochotne, radi prídu a my si to naozaj veľmi ceníme, lebo vo voľnom čase prídu, venujú sa tomu programu a naozaj vždy urobia veľmi krásny program. Na koncerte nešlo len o pomoc, ale aj o poďakovanie všetkým dobrovoľníkom, či už členom Slovenského Červeného kríža, darcom krvi a ostatným, ktorí pomáhajú. Veľká vďaka patrí práve aj v tomto adventnom čase, keď sa pripomína aj Svetový deň dobrovoľníkov, všetkým našim dobrovoľníkom Červeného kríža. Sú ich tisíce, takže či už sú to naši dobrovoľní darcovia krvi, naši funkcionári miestnych spolkov, obetaví, ktorí pracujú pre našu organizáciu, či už je to mládež Červeného kríža, učitelia, zdravotníci, všetci tí, ktorí prispievajú a podporujú Červený kríž, každému patrí veľké, veľké poďakovanie. Tohto roku sa koncertu zúčastnilo celkom početné publikum a vyzbierala celkom pekná suma, viac ako 300 eur, a tie budú použité v prípade potreby na pomoc ľuďom postihnutých prírodnými, živelnými alebo inými katastrofami. Z tohto fondu budú pomáhať aj ľuďom v našom regióne. Benefičný koncert splnil svoj účel. Ľuďom sa páčil a niektorí od dojatia odchádzali so slzami v očiach. Potvrdilo sa tak, že kultúra a benefičné akcie je asi to najideálnejšie spojenie, ako osloviť tých, ktorí s pomocou ešte stále váhajú. Najkrajšie sviatky v roku si ani nevieme predstaviť bez koliet. Tri spevácke zbory z Lučenca pripravili neopakovateľný večer. Ich zásluhou sa v nedeľu 13. decembra niesli pred Vianočným Lučencom tóny sviatočných piesní. Výbornú akustiku a príjemné prostredie poskytol kostol evanjelickej cirkvi. Keďže tá predvianočná atmosféra je už každoročným zvykom pre náš zbor, aj pre ostatné zbory, že organizujeme takéto vianočné koncerty. Ľuďom sa to páči a sú radi, keď si môžu prísť vypočuť tie vianočné pesničky takto v predvečer Vianoc. Dnešného večera sa zúčastnil spevácky zbor Bratskej jednoty baptistov, komorný spevácky zbor Shirley a môj spevácky zbor, miešaný spevácky zbor Ozvena. Odzneli koledy domácej aj zahraničnej proveniencie. V programe sa predstavili miešaný spevácky zbor Ozvena, cirkevný zbor Bratskej jednoty baptistov a spevokol Serly. Poslucháčov v chráme privítal duchovný evanjelickej cirkvi Ľudovít Hroboň, z podujatia sa úprimne teší. Vnímam to ako niečo ako
veľmi také pekné. Pekná udalosť, ktorá je zároveň aj príležitosťou takému stíšeniu. Napriek tomu, že je advent, je kopu všelijakého hluku a všeličoho možného, ale tu v tomto priestore aj ten koncert, aj to posolstvo vyznie úplne inak a človek má možnosť zamyslieť sa nad duchovnými hodnotami. V závere programu sa predstavili všetky tri spevácké zoskupenie naraz. V ich podaní odzneli hlavne slovenské koledy a samozrejme ako posledná pieseň Franca Xavera Grubera a Jozefa Móra Tichá noc. Na poslednom tohtoročnom rokovaní sa 10. decembra stretli poslanci mestského zastupiteľstva v Tornali. Zhodnotenie roka a vyhlásenie najlepších športovcov za rok 2015 v jednotlivých oddieloch FTC Fidakovo malo sviatočnú atmosféru. V alei dejateľov v Rimavskej sobote pribudli dve busty významných osobností. Seniorov v Opatovej potešil príchod Mikuláša. Program Radosné Vianoce Rimavsko-Sobotského mestského kultúrneho strediska sa v tomto roku výrazne zmenil. Opatovou sa niesli koledy i vôňa kotlíkovej kapustnice. Program Čarovné Vianoce detí z materských a základných škôl a folklórneho súboru Jánošík potešil početné publikum. Tržnica v Lúčenci bola dejiskom malého vianočného trhu šikovných rúk. V Dome kultúry v Rimavskej sobote sa konal už 13. ročník benefičného koncertu Územného spolku Slovenského Červeného kríža. Na predvianočnom koncerte v Lúčenci odzneli najznámejšie vianočné piesne.